No, začíname v mene Božom, no. Netlačiť sa, po 5, 5. Jeden červený jej, jeden jej a jeden jej. Pozor, hore nohy, hore. Prišla devčina z romskej osady tu a povedala, pán Fara, pomôžte mi. Pomôžte mi, hovorím, kde máte matku, otca? Hovorím, ja nemám matku ani otca, ja som z detského domova. A muža, kde máte? V base. Myslím, pre pána Jana, no tak hovorí, tá aspoň sa poďte pozrieť. Zobral som si na schvál reverendu, aj keď ja v reverende nechodím zvyčajne. Jasne, že sa bojím, však to není také, že sa nebojím. Keby som sa nebal, tak to není odvaha, to je nerozvážnosť. Hej, čávore na kamovta vykadeniek! Jumpe sero žaren kodu. 3 mám. 3 deti a okno nemáte vôbec žiadne. Tu mám. Môže sa môcť. Z druhej strany. Koľko tu žije? Koľko? Ukážte, tam patkan prebehol. 3 deti. Tu spíte na týmto. Dvihnite toto ešte raz. Nie, to vás nie. No. Keď pozerám z tej Božej perspektívy, čo ja poviem na druhom svete? Chudobní mi klopkali na bránu a ja poviem, nemal som na Romov čas. Nechcelo sa mi. Bál som sa. Toto sú výhovorky. No to nie je dobre vyzerá. To vaša? U mňa Boši tu bývajú. Dobre, keď môže vyšla, to vyci bere. Ester kopre? Pekné, devčatko. No. Koľko tu žijete? 10 ľudí. No to stiele nemám dobre podpúsiť, tak som podložil, aby nespali. Toto sa dá, kvadrem mám, pomôžem vám. To určite zbúrať. Toto sa neoplatí To opravovať. sa neoplatí, ne? Romovia, čo ja od vás chcem? Ticho! Aby ste nehrešili, aby ste si nezavideli. Ale nechládeť, len využiť. Nehrešte jeden na druhého. Aby ste sa mali rádi, lebo keď vy sa nemáte rádi, jak to potom? Ja všetkým nemôžem naraz pomôcť. Postupne ideme, postupne. Neberú nás nikto do roboty. Volám tam. My by sme boli radi, keby nám zobrali do roboty. Telefonicky. Počkaj. Spravíme ten dom za svoje peniaze. A no ale neberú nás do roboty a z čoho budem robiť? Za 52 eur, čo dostávam? Počkaj. Povedajú mi v Bratislave, že ma príjmu, telefonicky. Ale keď dojdem tam, zbytočne si cestu zaplatím. Oni len čo dojdu von a vidú, že som cigán. Bohužiaľ, nemôžeme vás prijať, máme plný stav. Keď sme mali dom v Derave, to bolo tam hnusne, to sa tam ani nedalo bývať. No a keď pán Fara prišiel, to sme spali a na nás úplne tie patkani pod posteľ na nás to boli. No a to dievča pokusalo ten patkaň, ten myš. No a keď pán Fara sa spýtal, že čo sa to stalo, ja som normálne sa nehambila. Som povedala normálne, že čo sa stalo. Prichádzala zima, ona nemala kde bývať. Prišiel som na úrad a som sa pýtal, čo by ste povedali, keby sme postavili tento domček. Tak 4x4, bol by to taký problém. A jedna taká úradnička mi hovorí na jednom úrade, no to treba všeobecne záväzné nariadenie, územné konanie, vyjadrenie pôvode Bodrogu Hornádu, VVAK, energetici, plynári, stop. Milá pani, za jak dlho by to bolo? No, za pol roka by to bolo. Vysypali sme cehly, za 3 dní tam mali postavené.
Ja by som tiež radšej robil podľa predpisov a podľa zákonov. Lenže niektoré predpisy a zákony nepamätajú na takýchto ľudí. V Žakovciach som už teraz 24. rok. Na samom začiatku, tu bola stará fara, tak môj striko mi skrutil takú vrbovú metlu s drotom, to s kombinačkami a povedal, tu máš prvý vercek do Žakovec. Začiatok bol taký, že som nevedel, že budem kňazom. Ja som mal úraz v Tatrách ako horolezec. Spadol som z Gerlachu a povedal som, Ježišu, keď ty si mi dal život, ja ti ho vrátim naspäť a posvetený. Budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Dostal som sa k telesne postihnutým, tak som povedal, tak vybudujme im dom. A ukázala sa iná potreba, že sú to aj bezdomovci. Potom sa ukázali, že je potreba pre kriminálnikov, prostitútky, alkoholikov, narkomanov, proste pre problémových. Nie je zázrak, čo sme postavili. Zázrak je, kto to postavil. Väzni, bezdomovci, bez obuškov, bez pištolí, budujú pre niekoho iného. Je to veľmi jednoduché povedať, cigáni nech robia. Zobereš ho domov do svojej záhradky, kto ho zobere? Edo. Dobre. Pozor na palce. Edo, počul som, že ste predali šuter. Nie, nie to pravda. Ja tak to klame. Ja som mu dal šuter. Daroval niečo asi 6 alebo 7 polítik. No, ale viete čo? Počúvajte, ja som vám na celú chyžu materiál. No a teraz kde je? Kde to je? Kde je materiál? Tam je prijel dom. A mne povedali, že ste predali. Jak je teraz? Stávate mu takto? No tak, že stále mám ostávať. Ja som vám dal všetky veci na to, aby ste si aj cement, všetko som vám dal, mala chyža by byť už hotová. Tu je moja dcera, manželka Maria, Adela, Táňa a na menšia ešte vnúka je. Budeme tu bývať, lebo ten dom už je na nič. Cez zimu, že by sme mali kde, že by sme mali teplo. Mám chorú aj ženu, operovaná je, nemôže ešte chodiť. Ja by som bol rád, že keby som bol aj po schodovi. No, očam či džetku tady. Džetko je kaká na Mirku. No, chupi, deska, abriť, akurát paročil. Musí to byť úplne stred. No, tu sa to vidie, že je to v strede. Kde je ten roh, dobre. Dajme ešte tú stranu. No, trošku dole. No, ešte trošičku. No, a stred. Múra nie som ešte. Ale keď vidím troška, že jak, ja sa naučím. Stred. Stano mi veľmi tam pomáha. On má autoritu určitú a má aj určitú zručnosť. Čiže jemu, keď ja materiál dám, vždycky sa s ním dohodnem, tak ten Stano je schopný potom s nimi ďalej ako budovať. Čo je veľmi vzácne. Tu bude okno a tu, jak stojíte, bude dvere. To taká malá stavba, no. Jedna izbička len. Ale to je lepšie ako tá chatra, čo má. Tak tam aj potkani mu išli. Ale tu už nemajú šancu potkani sa tam dostať, lebo má základ. Láco, počúvajte, plech. Nám nechceli vieť, ale... Počúvajte, ja mám plechu viac. Už určite sa mi zvyší plech. Ale teraz komu dám plech? No kto chce plech? Keď sa teraz povie, tak všetci budú chcieť plech. Áno, pán farár. Viete, s 10 deťmi a bojíme sa, aby nepršalo, pán farár. Plechu mám, ale nemám pre všetkých. A keby ste boli, prišli hore pozrieť, aby ste videli. Pozrite, ako tam je.
Že už vnúka išli, hej. Máte meter? Kto má meter? Hej, meter. Že by som odmeral, že jaká dlhá, že by som vedel, že ten plech by sme hneď prvé tu poslali plech. Nestal tento dom 8 roky, nemohli sme ho robiť, akurát práve teraz ho dokončujeme, keď ten farár začal hore chodiť do kolónie, až teraz sa ten dom skončí. Ani plech není zlý, ale je zle poukladaný. Toto je poukladané. Rozumiete, keď on tak dá, to je jasné, že musí tam ísť. Spád musí byť. Keď ukladáte plech, pozri, keď je spád tu, nezačneme od hora ukladať plech, ale začneme z dola ukladať. Lebo vy keď naopak preukladáte, ak ste tam hore popreukladali, tak presne naopak. Zo spodku vždycky dáme. Tam, kde je spad dolu, taký pás, zase ideme hore, druhý pás, zase hore, ďalší pás a tak. Ja som mal tam naopak, hej? Vy ste mali naopak. Edo, pomôžete mu? Čo by? Treba ísť tam... Vy všetko žiadate odo mňa. A ja chcem, aby ste aj vy pomohli. A nie mne, sebe. Pomôžete? Áno. Nesmiete vidieť len seba, ja vidím aj vás. Keby som videl len seba, viac tu neprídem. Sľúbil som im tam aspoň už konkrétnym ľuďom 5 postelí, ale ja som im síce sľúbil, ale neviem, ktorý je ktorý, takže to bude švanda, že keď sa opýtam, komu som sľúbil, tak všetkým. Ara! Hej. Zelené madrace. Keď budete kričať, nebudem vám pomáhať. Vám som, Marek, nie? Vám čo? Čo sme? Počkať, zelené daj pod stele dve. Jemu som dal dve. To im zavidíš? Však ja to chodím, keď to budeš nadávať. Ešte som bitku tam nedostal, ale veľa nechybalo. Minulého roku ma skoro zarúbali jeden. Zo sekerou, zo zádu, hej, a len ho chytili druhý chlapi. Maličko chybalo. No, rozložíme, uvidíme, že čo. Hej, toto ide do toho, Laco. Tu, tam, na boku. Ja im spolu s tými vecami, ktoré im dávam, snažím sa im dať lásku v tom jazyku, ako oni sú schopní to pochopiť. Čiže aspoň základné veci. Mal by si sa podeliť. Mal by si pomôcť slabšiemu. I oni sa to učia. No to či nebude? Nie. To je? Viete, čo máte brať? Toto berete vy, hej? A osadia prídete, budete ticho, jak to pomôže pán farár. Je pán farár toto, pán farár toto. Cože nám je kríž. Toto nejde, toto oprav. No, hotovo. No. Ide. Androve dan drugo znane, ma pirano šugarnane, lovi pabaj prečinala, hop hop hop, mange paštuke paš hop hop hop, ašu družka na svaľori, kera vlaker zuminori za praškolo, hop hop hop, mange paštuke paš hop hop hop. Keď ty chceš, aby oni ťa brali vážne, musíš ty ich brať vážne. Najprv sa naučiť im rozumieť, počúvať ich, počúvať, najmä srdcom, ich rečou sa naučiť rozprávať a ich rečou im to povedať. Ty nemôžeš so svojou kultúrou tam behnúť. To je ako Japoncom, keď behneš, tu nerozumejúci. Tu mám svoje veci a manžel ako druhové. A všetko, zbytok vecí máme tu. Môžem vám aj tu ukázať. Toto všetko farár. To mám pre deti ako. No ešte aj tu sú. Lebo to strašne veľa toho je, takže nemáme si
toľko vecí budeme odkladať, takže takto, neviem, či to stihnete. No a tu máme takto. Takže takto tu mám rozdelené, aby každý vedel, že kde má svoje veci. Teraz sme 9, ja a moja družka. A teraz ešte čaká, to bude 10. Moje deti sú ako moje, čo ja poviem, ako moje srdce. Všetko nebude, len moje deti sa majú lepšie ako ja. Prvé sú deti a ja posledný. Dajte nám dať čo chýba tu, tá kúpelka. Aby sme mali kde sa umývať toto. A nedá sa, no. Ona má 14 rokov, či koľko má 14, he? Druhá má 16 sevička. Tak trošku sa nám víme. Chceme žiť ako, čo vám poviem. Treba sa čistiť, no. Chodíme medzi ľuďami. No a celý šampón ste mi vyliali, čo ste Neboj, neboj. On by teraz sa hral vo vode a už s tým nás hľadali začal. No, dobre. Zo začiatku sme naozaj nič nemali. Nič. Suchý chlieb, škvárky a vodu zo studne. A vieru v Boha. Pán Boh nám potom to ostatné všetko pridá. Stále budujeme a to je vlastne, ako by som povedal, ten náš spôsob života, pretože oni bez práce dlho nemôžu byť. Od nudy je len kročík ku kriminalite. Tak budujeme, jak vieme, hej, pomaličky, po milimetri. Koľko rokov si tu už, Pinďo? Ty si koľko rokov? 12 rokov už je tu. To je jeho auto. Jak ju voláš? Čo? Jak to auto voláš? A kúkaj sem tam aj do... Čo? Katrena. To je jeho Katrena. Poďte, ideme pozrieť. Idete sa pozrieť, pán farár? Hej, zomrelo dieťa. Pán Bože. Kde to zomrelo? Tu? Počkajte, prídem. Bože, buď milosrdný tomuto dieťaťu aj tejto rodine. Príjmi toto dieťa do svojho náručia. Nebojte sa, bude v nebi nájdete. Čo je chybné? Naše vnútro, alebo chybné sú naše postoje, z ktorých vyplývajú naše zákony. Tak si vytvoríme zákon,
že jednu veľrybu zachraňujú, tí človeče, to helikoptéry, kopec ľudí, či človeče, toľkí zachranári, takí obetavci, toľko peňazí a tú veľrybu dostanú nakoniec do mora. A keď zomre bezdomovec, tak majú z toho švandu. Aha, dolu hlavou. V kanáli zase zomrel. Ideme do Ľubice, to je susedná obec. Tam máme takú starú stavbu. Ideme to zbúrať a z toho my máme materiál. Nám by bolo najlepšie, keby spolu s nimi sme búrali a ten materiál priamo odviezli ku nim. Ale žiaľ, súkromníci si neprali, aby mali tam cigáni. Ja ich nikdy nevolám bezdomovci ani kriminálnici, ja ich vždycky volám chlapci. Aj keď sa napálim, aj keď zlosti, tak vždycky volám chlapci. Poslušný, neposlušný, ale moji. Koľko vás je tu? Povedzme, je tu na koľko je? 1600 ľudí, keď ja zoberiem do Žakoviec. To sa nedá, to sa nedá. Tu musíme robiť. Treba zhoradať. Tam dozadu. Romana, tam zadu. Kde od Romana budeme tu vapnu? Oni majú tú tradíciu. Čo on videl? Murovať. Hoci kto z nás lepšie by muroval bielých, hoci kedy nemuroval, lebo videl, jak sa tehla viaže. Čo videl on svojho otca? Jakú má on tradíciu? On videl svojho otca, detka, kradnúť, klamať. Toto vie. Pán Farer, ja neznám murovať, ale miešať vieš. Ale nemám miešačku. Ale máš, hovorím, že jakú, hej, ekologickú, hej, to sme dali tu Váňu a oni s rukou miešali, hej. A ja nevládzem, mňa boli ruka. Tak, máš tú druhú ruku zdravú. Áno, budeš nosiť vodu. Hej, ty podávaš kamene a tak ďalej. Čiže jakýmkoľvek spôsobom zapojiť ich do toho. Tie koliby kolo potoka, z tých papundeklov, tak tie sme zvalili a teraz majú takú radovku murovanú. Ešte potrebujeme tam dokončiť 2 domy, no už také dokončovačky. Netreba nikého preklínať, každému, keď jeden druhému by ste pomáhali, tak by ste mali aj 30-40 domky, ale vy jeden druhému len zavidíte a to tak potom končí. Ten murár, ten už mal nervy, hovorí: Farár, to už je 5. kladivo, čo by ukradli, len som sa otočil, už by ho ukradli. Hovorí: Štefán, však ja ti vždycky kúpim nové, ty by si sa mal tešiť ako majster, že máš vždy nové kladivo a keď ti ukradnú kladivo, znamená, chcú pracovať. To nie je zle. Mirno male! Sú cigáni! Nie hlomové, tá cigáni! Oni neostrajú ľudia. Ja som vápno kúpil som cement a vždycky po 5, po 10, po 5, po 10. A naraz príde minulý piatok. Ukradli. Všetky spity a nemáme cement. To je pravda. Tak potom čo? A potom čo mám ja robiť? Ja vám budem kupovať? To je pravda. Nebudem kupovať. Nebudem kupovať. Ja vám donesem kvádre a cement si musíte kúpiť sám. Ten majster Štefan tam už nepôjde. Vyhražali sa mu, že ich zabijú a keď im chýbajú argumenty, tak oni ručne si vedia to vysvetľovať.
No tak toto daj, chyto, Janko. Ja by som ich tak vypraskal po zadku. Človek sa tak snaží dať z posledného aj čas, aj materiál, ešte aj chlapci moji ma nepochopia, spolupracovníci ma nepochopia, úradníci vôbec ma nepochopia. Človek už na hrane ide tak, ako by sám proti všetkým, no a ešte oni ťa podrazia. Ideme za pánu Farára, lebo už píšu. Aha, to som ťa nevidel. Čo robíš? Čo nového? No, že sa tie síly už nové. Hej. Dávame pozor. Čakáme. Hej. No dobre. Tu sú tí dvaja, ktorí sa chcú spravedlniť. Majstrovi tam. No tam ku majstrovi, ku Štefanovi. Poďte so mnou, obidvaja. Lebo dvaja? Poďte si ich očici zdať, mám vrát. On o tom nevedel, som išiel za ním povedal. No tak dobre, toto nesmie tak, lebo dvaja vyprovokujú potom pre všetko. A všetci sa potom Romovia bijú. No, tak dobre, vy sa jak voláte, Jožo? Čureja, Ladislav. Láco? Ja som išiel za ním povedal, dostali bitku dvaja. Nesmie tak, lebo dvaja, už tu bolo koľko bitk? Tu bolo teľo ľudí, všetké, čo tu boli, ale nikto si nepostavil. Toto bolo najhoršie. Každý len ucekajte, dostanete bitku. Tak sa to robí. Tak keby to u nás bolo, tak hneď to decko dostane po písku. Hneď tam také blbosti. Ucekajte, bo dostanete. Dobrý deň, ja som doma nebol, ja som bol preč a jak mi povedali... Pekne od neho, keď s lopatami chceli zabiť nás. Pekne od neho, keď pomáhame a tak ide, že nás pozabíja. Môj syn, keby to takú dostane, že nepozbíra z toho. My také neonačíme, ale však keď ide, tak si vážim tú robotu a nie hneď kričím, pozabíjam, poonačím, tak to také še robí. Ospravedlňujem sa za ňo ja, hej? Dobre. Hunžol, tu potem, tu daj. Človek v tých nervoch povie hočo a potom človek sa ukludní a potom povie, tá hudoba, toto deti, človek tak poľutuje a ide ďalej. Popri tom, že mulujeme, staviame, my aj staviame to nové vzťahy. Spolu s tou cehlou dávame im aj toto. Vodu máme len v potoku, tak tam zoberieme vodu a tu sa umyjeme a varíme. Už my sme zvyknuté na tej vode. Така намила, ми са честа вас да се кълна. Като ровно ще ви. Аз от така страна. Та ви сали пак. Настоячите ви.
jedno písmo. Tu podpíšte. Hej. Máte to predvolanie na správne konanie, je to na pondelok, hej? Si to poradne prečítate, o čo sa to jedná. Nie je to veľa. Vôbec oznamuje začiatie konaní prestupku a predvolanie na ústnej pojednávanie. To sa dopadá. Ukáž. No, fajčila si tam. Toto? No, to dostaneš pokutu. 10 eur určite. Tak poviem, že nemám teraz, že na druhý mesiac im dám. Julov syn, ten dostal až 50 eur. Bez elektriky sa nedá, lebo to je tma. Na sviečky, keď kúpim, toto ma vychádza okolo 30-40 eur na celý mesiac. My sme nevedeli, ale žena, či sa narodí decko, mali radosť s maminom. Už keď sú 5, už sú jedno decko už viac. Mami sú tak. A teraz to keď 8 bude, to ja budem spať na zemi. No. Mimoriadne tragicky sa začal nový rok v osade pri obci Huncovce, neďaleko Kežmarku. Nad ránom tam vypukol požiar 4 chatrčí. V jednej z nich uhoreli matka a jej 2 deti, 7-ročná dcéra a 5-ročný chlapček. Tam ešte ostali 2 deti a 1 žena, tam zhoreli. Zmetok vystriedalo hrozivé zistenie. 26-ročnú Zuzanu, Sebastiána a Mirku našli pod Sutinami. Tragédiu umocňuje fakt, že práve najchudobnejším rodinám v osade pomáha miestny farár stavaním domčekov. Táto rodina sa ale lepšieho bývania už nedočkala. Ten Sebastian, ten ma stále ma čakal na kolaniciach a hovorí, to vždycky mu povedal, Fares Kristus, nevedel, že pochválený bude Ježiš Kristus, len tak dačo započul, nevedel to zopakovať. Fares Kristus. A jak išlo naše auto, už z kolenice skakalo, on už mi ruku podáva. Fares Kristus. To dievčatko, čo zomrelo, hej, jak perfektne tancovala. Ja verím, že sú hore tam. Nemá dokončené ešte, len tak provizorne som mu to spravil, lebo strecha mu zletela na tam, čo mal tú chyžu. No a on sa musel presťahovať do tej už, lebo ináč by pomohli mu deti. Tu som začal vakovať, nemal som piesok, zastila nás zima. Piesok a hovoria, že čo, Edo, čo ste urobili s pieskom? Nie, to vy ste dali mi štyrky. Žltý piesok na vakovanie ste mi nedali. No ešte ani pilovinu sme nedali na to nič, lebo pilovinu má tam, ale už to zamrzla pilovina. Čo ste palili do peca? Určite. No ukážte, čo ste palili do peca. Tak dneska som nešiel, lebo policajti prišli a... A čo si dával do peca dneska? Tak dneska také som mal niečo.
Tie gumy nie dobre, keď sa dávajú. No, aj ťažko dýcha. Potom sa ťažko dýcha, aj zaspáva. A ja sa bojím, že by ma nezavreli, ako tému ešte žena je operovaná, nechodí, ja sa bojím, ešte mám toľko detí. Hlavne, že by mi kúpili ten pec. O to mi ide, lebo stave tu je černo a to sa nedá. Stave ide, vám dým. Bizice ja vám ukážem, ja sa nejabím, jaké ruky mám z toho peca. Opone černé, takedy aj tvár mám taký černý. A to pán Kufa pre nás to musí robiť. Keď nám to slúbil, musí nám to dať ešte. Budeme búrať, bude sa tehla búrať kvádry, tak potom ich. Teraz ideme také, že to budú desky. Idete so mnou robiť. Dobre. Hej, teraz vás berem. Teraz vás berem. Hej, idete so mnou, strecha bude vaša. Teraz? No idem sa obliecť. Idete sa obliecť. Nemôžem teraz zobrať 100 Rómov, zbúrame toto, príde druhá búračka, kde bude tehly. Ktorý bude stavať, tak ide tehly so mnou zbierať. Keď bude, teraz idú desky len. Desky. Pôjdete so mnou na búračku? Kedy? Teraz idem búrať, ale idem drevené búrať, toto. Dobrý. Toto tu ideme, tú stodolu. Ide si prezúť. Idete šikovne, raz, dva, že ste nás. Raz, dva. Pomáli dáva dolu, hej? Pomaličky sa dajú sformovať. Je to veľmi ťažké, ale to je dlhodobý proces. Drezúrou máš rýchlejšie výsledky, preto nás láka drezúra. Ale keď ten krotica zabudne bič, tiger mu odhryzne hlavu. Kdežto, keď vychovávaš, vtedy oveľa pomalšie vidno tú zmenu, ale to oveľa trvalejšie. Keď otec chce formovať svoje deti a nedeformovať, tak je nenormálne dôležité, aby otec pracoval s týmito deťmi. Ja ich beriem jak svoje deti. Po tvoju ochranu sa utekáme, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobod. Ty, Panna slávna a požehnaná. Pán s vami, nech vás aj vaše deti, nech žehná Všemovúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Si tam na... no?
Keby som neveril, že sa oni stanú lepšími, nešiel by som tam nikdy. A keby som neveril, že títo ľudia, bývalí vrahovia, kriminálnici, prostitútky, že sa nestanú lepšími, tak by som im nepomáhal. Hej. Ja nemám istotu, ja mám nádej. Ja mám nádej, že oni sa stanú lepšími. Hej. A teraz, či všetci sa stanú, ani v nemocnici nevylieči všetkých. No, počujem hudbu, ideme tu. Či neskúšajú naši chlapci? Darček, keby sme kúpili panu farárovi, že samozrejme, že ho to nepoteší, lebo vie, že sme chudobní a ja som prišiel na to, že by sme mohli urobiť pre nich v Žakovciach vystúpenie. No, tancujte, skúšajte. Že začneme s tancom. Milan, akože s tancom. A nejaký úvod pekný, že musím si vymyslieť, napísať, že... Pre pána farára, hej. To bude ten úvod najprv, hej, tak dám. Ja budem uvádzať, že úvod, tu si napíšem. Len sme zabudli zaspievať pre pána farára. To tu, čo spieva pán farár. Škonička na svojom. Toto... Nie, škonička na svojom. Zumiňori za praškána. Salas barikane, botu salas barikane, činu čaje andropane. Andalo sveto, joj baroj, andalo čačipe. Entramos sin reservas al amor, es una eternidad sin tiempo. El tiempo existe, todo es cierto, yo siento la pasión. Žena, utiera, kde mám? Hej. Som sa dalo strieľať a holil som sa, lebo som chcel u pána farára na vystúpenie. Idem zo dceru tam, že aby pán farár videl, že som sa trošku zmenil s tými vlasami a s tou bradou.
Ešte vítam našich spolubratov a sestry Romov. Stáno, hlavný šéf, hlavne. Som rád, že ste prišli. Aby ste pekne zaspievali a zahrali, to Romovia vedia perfektne. Perfektne. Neviem, jak sa to po cigánsky povie. Gila vlačes. Gila vlačes. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvoj, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Intenzívnejšie v tých osadách je to 3. rok, čo chodíme. Moje presvedčenie je také, že by tam ľudia s nimi mali žiť, s nimi bývať, či už to budú kňazi alebo iní zasvetení, a tam aj zomrieť. Kým to nebude projekt lásky, založený na obete, tak to nebude fungovať. Pán Boh nás nebude súdiť za výsledky, ale veľkosť snahy a veľkosť lásky.